V roku 1968 založili skupinu Elán spolužiaci Jožo Ráš, Zdeno Baláš, Vašo Patejdl a Juraj Farkaš. Hrávali v stredoškolských a vysokoškolských kluboch v Bratislave, neskôr v zahraničí v Tunise, Švédsku, Bulharsku. Prvé známe hity boli Dám ti všetko, čo mám alebo Semafor. V roku 1980 získali striebro na bratislavskej líre s piesňou Kaskadér. Textárom kapely bol okrem iných hlavne Boris Filan. Na koncerte na pražskej Letnej bolo v publiku okolo 80 000 ľudí. V roku 2001 skupina vypredala slávnu newyorskú Carnegie Hall.